kľúčové auto, nič. Dobre? Toto dajme medzi traktory. Prosím? Keď by to malo nadávať na ľudí, tak sa to nadávať.
Áno, áno. Ďakujem ti, Didi. Čauko. Počkej, ja som. Áno, áno. Ide niekto z vás na žiro? Áno, asi. Tak si zistite a dajte mi potom pochy. Zavolaj jej ešte raz. Pardon. Ďakujem veľmi pekne. Ja v prvom rade dolu som to zabudol. Chcem poďakovať každému jednomu poľnohospodárovi na Slovensku, ktorí aj v týchto chvíľach, aj tí, ktorí boli v pondelok bez ohľadu na to, že možno máme v niektorých veciach rozliedlené názory, že dokážeme slušne a kultivovane vyjadriť svoj názor. Pozdravujeme kolegov do regiónov, kde dneska na Slovensku podľa našich informácií máme 2200 traktorov a po neskutočne dlhej dobe slovenskí poľnohospodári, poučení z chýb z minulosti, sme sa dokázali ozvať a povedať, no stačilo, takto to ďalej nemôže ísť. Dnešný protest je protestom nadväzujúcim na európske protesty a takéto vyhecovanie európskej poľnohospodárskej verejnosti vo vzťahu k prijímaným hlavne legislatívam zo strany európskej administratívy. Slovenskí poľnohospodári nemohli ostať ticho a vysielajú rovnako jasný signál hlavne úradníkom do Bruselu. Jednoducho, príďte si to vyskúšať na pole, príďte sa naučiť rozoznať, čo je jačmeň, čo je pšenica, príďte sa naučiť rozoznať fakt, že je rozdiel mať 400 kusov hovädzieho dobytka na jednom mieste na Slovensku a 100 000 kusov hovädzieho dobytka z Brazílie, keď už im dovolujete voziť to meso k nám. Je rozdiel emisie skleníkových plynov z poľnohospodárstva na Slovensku, Belgicku, Holandsku a na druhej strane planéty. A keďže slovenskí poľnohospodári chcú byť korektní aj vo vzťahu k Európskej únii, lebo myslíme si, že Európska únia a naše členstvo v Európskej únii je dobrý projekt, nechceme rovnako ako európski poľnohospodári si zakrývať oči aj pred slovenskými problémami. Preto stojíme dneska pred parlamentom, nestojíme pred sídlom žiadnej opozičnej strany, žiadnej koaličnej strany, pred sídlom vlády, pred sídlom prezidenta, ale v parlamente sa nám za 30 rokov vystriedali politické garnitúry. Každá jedna politická garnitúra, ktorá bola pri kormidle od roku 1993, brala slovenské agropotravinárstvo ako nutné zlo. Výsledky sa dostavili. Jednoducho, viacej sme fokusovali na to, aby sme vyrábali automobily, aby sme
vyrábali niekde oceľ, aj v dnešných dňoch počúvame výroky politikov, čo si počneme bez ocele, čo si počneme bez automobilov, ale jednoducho málo počuť výroky, čo si počneme bez slovenského vidieka, bez slovenskej pšenice, bez slovenských zvierat, bez slovenských potravín. Môžem ísť pomaly historický exkurs od roku 2004, kedy boli robené prístupové rokovania, absolútne z nášho pohľadu nevýhodne urobené, dobehlo nás to. Potom prežili sme si aj obdobie, na ktoré samotní poľnohospodári tiež nie sme pyšní a poľnohospodárstvo sa stalo symbolom korupcie a prežili sme si aj posledné 3-4 roky, kde sme mali predstaviteľov, ktorí lietali nad Slovenskom a hovorili nám, že tá repka tu zraz zruinuje slovenské poľnohospodárstvo. Nechceme ísť takto ďalej a chceme, aby aj toto bol prvý, jeden z veľkých apelov na slovenských politikov naprieč všetkým garnitúram, že jednoducho slovenské poľnohospodárstvo chce byť pevnou súčasťou národnej ekonomiky. Máme obrovské rezervy v potravinárskom priemysle, v poľnohospodárskom priemysle. Chyby, ktoré sa narobili v minulosti, sa budú ťažko naprávať. Krátke riešenia neexistujú, existujú len dlhodobé riešenia, ale poučený z chýb z minulosti jednoducho potrebujeme ísť ďalej. Potrebujeme dialóg, potrebujeme, aby nás politici počúvali a výzva pre občanov. Idú eurovoľby a jednoducho do Európskeho parlamentu by mali ísť minimálne ľudia, ktorí počúvajú prax, tak ako my počúvame doktora. Keď k nemu prídeme a sme chorí a niečo nám naordinuje, prosím vás, všetci kandidáti do Európskeho parlamentu, počúvajte hlas poľnohospodárov, počúvajte ľudí, ktorí vám hovoria veci, ktoré sa dajú robiť, ktoré dávajú zmysel, ktoré nedávajú zmysel. Nie sme ľudia, ktorí si chceme zničiť vidiek, ktorí ho nechceme urobiť trvalo udržateľný, ale jednoducho stačilo niekedy až zeleným a z nášho pohľadu pomíleným ambíciám Európskej komisie a áno, aj niektorých slovenských politikov. Takže toľko asi z mojej strany. Nech sa páči, pani Babišová. Ďakujem za slovo. Musíme konštatovať, že poľnohospodárstvo pri vstupe do Európskej únie vyrokovala najnižšie potačné čísla, ktoré sa týkajú, či je to obilný koeficient, či je to uzemiako, či je to vravčovo mese. Vôbec sa to nezmenilo, takže my nechceme nič iné, len to, čo dlhé roky do ústavy sa nedostala pôda ako národné bohatstvo tohto štátu. My sa pozeráme na pôdu ako na tovar. To ani jedna krajina takto pôdu si necení ako u nás. Ďalším problémom bolo, aby poľnohospodárstvo sa dostalo medzi špecifické odvetvia, ktoré rozhoduje o potravinovú bezpečnosť našich občanov a stále sa vyhováralo, že to nemôže byť, lebo my dovážame 3000 kilometrovej vzdialenosti základnej suroviny alebo v niektorých členských štátoch prespadnené v mraziárniach pravčové meso, ktoré obchodné reťazce veľkých balíkov predávali pre našich občanov. Toto už ďalej sa nedá znášať a do Európskeho výboru alebo poslancov za Slovensko Európskej únii, aby sa tam dostali poľnohospodári, ktorí poznajú dobrú poľnohospodárskú prax. My keď používame pesticídy, tak náš obsah je takéto voči Európskej únii, kde majú 3-krát, 4-krát také pesticídy. Takisto v mese, čo my môžeme ukázať našim občanom, zdravé potraviny ponúkame. A zákonodárne orgány, treba povedať, že my sme koľkokrát iniciovali, aby zákonodárne orgány také zákony prijali, ktoré nie sú na úkor poľnohospodárov. Pôda ako výrobný prostriedok není stroj. Teraz poľnohospodári platia za to dane. Platia vlastníkom nájomné a keď ich produkty ležia na skladoch, lebo Európska únia neochraňuje trh európskeho, teda poľnohospodárstva takým spôsobom, aby každý poľnohospodár vo svojej krajine svoju produkciu predával a v obchodných reťazcoch, aby v
vo väčšej miere boli preukázané naše produkty, naše mlieko, naše mäso a ostatné výrobky. Ďakujem. Ďakujem pekne. Novinári, máte opäť priestor na nejakých pár otázok. Ak si myslíte, že všetko, nech sa páči RTV, samozrejme. Mohli by si prosím ešte zopakovať, aby sa to nestratilo, že vlastne kedy je nejaký termín zo strany Európskej komisie, kedy vám povie, či nejak vaše požiadavky akceptujú, má byť nejaké väčšie stretnutie. Aj tento protest sme koordinovali s kolegami z Európskej únie, hlavne V4, Litva, Lotyšsko, a k našim požiadavkám, ktoré sme dneska odovzdali, sa pridali aj rumunskí, aj bulharskí poľnohospodári. Pokiaľ ja mám informácie, tak aj dneska šéfka Európskej komisie by mala predstaviť práve zmiernenie niektorých byrokratických vecí. 26. februára zasadá mimoriadna rada ministrov poľnohospodárstva, ktorí budú rokovať o tom, aby sa vyhovelo nielen našim požiadavkám, ale požiadavkám, ktoré požadujeme v rámci celej Európskej únie. A dnešný protest napríklad zo slovensko-českej hranice, kde sú českí poľnohospodári, slovenskí poľnohospodári, maďarskí poľnohospodári, tak sa vysiela naživo do našej strešnej organizácie Európskej kopa Kožeka. A pokiaľ ja mám informácie, tak možno sa zvážuje aj generálny štrajk v rámci celej Európskej únie, pokiaľ nebudú vyhovené požiadavky poľnohospodárom. Čiže ja počítam, že kľudne na Slovensku, pokiaľ sa niektoré veci nepohnú dopredu, hlavne v prístupe napríklad v slovenskom prípade k druhej modifikácii strategického plánu, lebo to je ten neurologický bod, ktorý vyprovokoval celé tie európske protesty a vyprovokoval aj nás, kde nás nebolo vypočuté. A práve sme mali tých politikov, ktorí si mysleli, že naša krávička a naše pole je horšie ako to európske alebo to z tretích krajín, tak v priebehu kľudne 2-3 týždňov, pokiaľ bude koordinovaný postup v rámci Európskej únie, tak 100% sa pripojíme. A na tomto mieste chcem aj povedať, že slovenskí poľnohospodári aj týmto chcú dať verejný prísľub do budúcna, nielen Európskej komisii, ale aj národným vládam, pokiaľ jednoducho sa nebude počúvať názor poľnohospodárov z praxe a pokiaľ nebudú plnené požiadavky v zmysle nejakých racionálnych vecí, lebo my nechceme dlhodobo byť tí, ktorí si stále pýtajú peniaze, tak ešte raz pripomínam, takto v uliciach jednoducho budeme chcieť byť častejšie. Považujeme to za zlomový bod aj pre slovenské poľnohospodárstvo a potravinárstvo, aby sme sa pohli dopredu, a ten hlavný cieľ je oživiť vidiek a zvyšovať podiel HDP slovenského agropotravinárstva vo vzťahu k celkovému HDP, aby jednoducho, keď nám tu nejaká automobilka, alebo nejaká oceľ, alebo nejaká chemička, alebo nejaké to šialené množstvo skladov, ktoré tu vidíme, aby bolo agropotravinárstvo práve to, ktoré vie zvyšovať ten podiel HDP. My sme na to pripravení a v podstate na záver možno taký paradox. Dneska tu stojíme, máme tu 100 traktorov pod Bratislavou, na Slovensku 2200 a možno odkaz občanov. My si v podstate pýtame robotu. My máme ľahšiu cestu nerobiť zvieratá, nechať pôdu ľadom, zobrať 150 eur, prepustiť všetkých týchto našich kolegov, aj kolegov, ktorí hospodária, a my si v podstate pýtame prácu, lebo chceme vyrábať. Je nám ľúto, že máme len 40% produktov, je nám ľúto, že neinovujeme, je nám ľúto, že neinvestujeme do reklamy a jednoducho nechceme už ďalej toto robiť. Chceme pracovať, chceme vyrábať a chceme dať naspäť ten les k slovenskému poľnohospodárstvu také, ako niekedy malo, ale v modernom duchu, modernom pre ľudí, pre mladých ľudí, pre ľudí, ktorí sa chcú vrátiť na vidiek a ktorí si uvedomujú, že všetky tieto technológie, počítače, všetko do nekonečna tu nebudú, a jednoducho, aby sme toto všetko zmenili. Toto je jasný odkaz. Toľko musím dodať, že pevne veríme, že zákonodárne orgány, čo sa týka ochrany pôdy, viac sa budú snažiť o to, aby pôda slúžila svojmu účelu. Nie priemyselným parkom, nie národným parkom, nie obytným domom, toto sa na vidieku. Thank you.
Krásne, ďakujem.